Aj vy sa v práci doslova kúpete vo vlastnom pote? Aj vy odpočítavate dni do dovolenky a oddych potrebujete ako soľ? Dnes vám ukážeme, že dovolenka plná zážitkov, adrenalínu a relaxu vôbec nemusí byť vzdialená tisícky kilometrov. Na vlastnej koži si vyskúšame, čo dovolenkárom ponúkajú nádherné Donovaly. Momentálne sa nachádzame na vrchu Nová Hoľa vo výške 1361 metrov nad morom. Nová Hoľa je vlastne východiskové miesto pre horskú turistiku, pre výlety na hrebeňové túry vo Veľkej Fatre, avšak Donovaly sa nachádzajú na rozmedzi dvoch národných parkov, takže milovníci turistiky a cykloturistiky môžu robiť výlety paralelne vo Veľkej Fatre aj v Nízkych Tatrách. Východiskový bod z Novej Hole je aj pre vyznávačov adrenalínu. Ako budete môcť za chvíľočku vidieť, odtiaľto je možné robiť paraglidingové tandemové zoskoky. Ideme na to? Poďme na to. Juri, ty si vášnivý paraglidista, som počula. Pre koho to je vôbec určené? No, paragliding je určený v podstate pre všetkých. Tandemový let je určený od 15 do, 80 ročných som viezol asi najstarších, 50 do 130, 140 kg, takže v podstate pre všetkých, ktorí majú ruky, nohy a chcú si užiť svet. Človek, ktorý si chce zalietať na tandeme, stačí, že vie utekať, o ostatné sa už starám ja, jeho úlohou je sa kochať, prípadne báť. Juri, musím ešte jednu otázku. Ty prečo so sebou nosíš tabuľku na stopovanie? No, pretože nikdy neviem, kde doletím a kde skončím. A stalo sa, že si skončil niekde veľmi ďaleko? No, dajme tomu 200 kilometrov od štartového bodu. A z oblakov zostúpime priamo na zem, ale oddychovať ešte nejdeme. Tobogánová bobová dráha je určená úplne pre všetkých, od najmenších až po najstarších návštevníkov Donoval. Na tobogánovej bobovej dráhe môžu jazdiť samotní ľudia od 8 rokov. Každý si určuje rýchlosť, ktorú zvláda. Dobrý deň, ako sa vám sviští? Dobre. A vám? Super. Dneska sme boli 5-krát na bobovej dráhe, včera sme prišli. A ako sa ti páči na Donovaloch, povedz? Strašne. Veľmi sa nám tu páči, je tu super. Donovaly sú moje najobľúbenejšie miesto. Chlapi, tak čo je dnes najlepšie? Páčila sa mi lanovka. Jazdu na bobovej dráhe sme si nemohli nevyskúšať. Ostaňte s nami, milí diváci, z Donoval ešte neodchádzame a už o chvíľku nazrieme do rozprávkového sveta Habakuky a ukážeme vám aj tipy na rozmaznávajúci wellness.